Čau, Dávid. Čau, šekrál. Pozri sa, čo som nám doniesol. Čo to máš? Tak. Máme tu vlastne aj GoPročku znova, ako to bolo aj na čom? Aj na openingu mikrofónov. No, čiže časť našich témovejcí máme. No, čiže tá... Vieš, čo mi to pripomína? Vyzerá to, ako keby si bol v Indii a prišiel za tebou týpek, že si za 5 rupies nechceš kúpiť niečo, čo ti veľmi poškodí zdravie. Tak si to máme rovno ukázať. Pozri sa! To som videl na TikToku a to viem, človek. Na to, keď to chcete niekoho vlastne vyprankovať, tak je to celkom akože v poriadku item. Ďalší technický problém, sme bez boxíku. Trošku menšie technické problémy tu máme, keďže v nepriaznivom počasí točíme. A nie sme s boxíkom. Ej, boxík, let's go! Jasný F-tier. Ja mám taký pocit, že môžem to skúsiť zlomiť. Skús. Aha, dobre, čo si aj dal. Nie. Všetko odlietáva, no. Nechcel som, idem. No, toto neviem, tento item. Ak nedostanem čo to? Takže no, choď do piči. No ale už som to tam zahodila, je to tam, takže no, takže pohode. Nejaké dieťa si to môžu zoberieť ako likvid do vejpy. Je to asi, no. Je to vlastne lepiaca páska, ako F-tier! A čo je, akože je to... Pozeraj! Aha. To je čo za aha. Prečo osy lietajú v októbri, kámo? Ja neviem, čo to je, kámo, oni nepoznajú hibernáciu. Ty vosy sú úplný zlý. Teraz to dám tam. Počkaj, nie, opieraj sa o mňa a leď! Leď! Absolút cinema. Nejako ti to neletí, nechcem byť zlý. Chcelo? No, chcelo, ale neodletelo. A je tam zaseknutý. Nie. Není? Není, dobre. Mal by to normálne odlietávať. Je tak, no. No, teraz? No, poď. Áno, šekrál, čím by si potreboval? Tak toto chyť. Áno, držím. Tak, za spodok to chyť to za spodok. Za spodok, okej. Hej, počkaj, dáme to takto. Masku. Akú masku? Spidermanovskú. No, ešte je otázka, ak sa k tomu dostaneme. Som povedal, že zober nejaký nožík alebo dačo. Nožík máme. Nie. Že to ale trošku pomohol. Ale akože, no, ten kúsok by to tam mohol dať. Ja to dám takto sem. Čo ti dáva? To akože pomohol nám to trošku odistiť minimálne. Ty to ešte máš stále na rukách? Čo? Tú chujovinu? Trošku. Pozri sa na moje. Dobre. Aha! Nice, let's go. Dobre. Posledná halloweenská vec z tému. Posledná halloweenská Zatiaľ, ja vytasím dinosaura. Gej! Kľudne vyber. Počkaj. To je hovno. Dobre. Počkaj, ja to najprv musím zapnúť. Kam to dávam? Kde mám druhú ruku? No daj mi tie ruky rýchlo. Počkaj, tu má, daj nastrž ruku. Tu máš jednu. Takže dobre aj. No, však asi, hej, čo ja viem. Áno, kým to ale napúkne, to chvíľku potrvá. Hej, otoč na kameru. Čo ti šim? Tak toto je. Sa to snaží napúknuť. No aha, počkaj, ale ja musím ísť niekde. Pomoc! Fakt tu niekto je, ale... Pomoc! Bože. Daj nejaký Fortnite, daj take deal.
To je hovno strašné. Nie. Dobrý. No, Dávid, posledný item. Počkaj, on to má aj palce, čo? Ono to má palce! Posledný item z tému Aj bože. je dinosaurus. Let's go, trošku sa daj nižšie. Nie! Do mňa sa zaprel vietor! Počkaj. Áno! Počujete správne. Halloweenské veci z tému. Áno. Toto nemá nič spoločné s Halloweenom, je mi zima jak kokot, lebo tu do mňa fúka, ale... Veci z tému! Nie! Mňa to otáča! Ja nič nevidím! Halloweenské veci z tému! Ak by ste ešte chceli obnoviť... Počkaj. A je z mojej strany taká otázka... Nie, počkaj. A bude sa to teda... Počkaj. A myslím si, že som povedal asi tak všetko, čo bolo. Treba Dávid z svojej strany ešte niečo? No z mojej strany teda tiež tak všetko skoro. Bežte si pozrieť potom aj moje videjko, dajte aj Števovie mne odber, pretože proste pozeráte tieto videá, je to zadarmo ten odber, takže dajte ho tam. A ešte vlastne, čo to? A myslím si, že z našej strany to už bolo všetko, Dávid už. A myslím si, že z našej strany to už bolo všetko, ako už Dávid povedal, môžete aj lajka, odber. No a keďže som chudobný študent a už sa mi veľmi nepodarilo do tohto videa nájsť nejaké dobré momenty, ktoré by som sa mohol dať, tak by som bol veľmi rád, keby ste túto poslednú minútu dopozerali, pretože potrebujem tých pár centov z tohto videa a možno to bude mať copyright a nedostanem z toho nič, to je ďalšia možnosť. Ale keď tak mi dajte vedieť do komentárov, či by ste odo mňa chceli takéto nejaké videá, pretože aj mňa teraz neskutočne začalo baviť točiť takéto videá. No a to je tak všetko, majte ešte pekný zvyšok dňa a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Čaute.